Čaute, v tomto videu si povieme niečo o tom, ako sa predávajú premenné do metód, ako to pracuje a tak ďalej. Tu by bolo hodné si pozrieť video číslo 3, takže kto ho nevidel, tak si choďte pozrieť ho. Pozrieme sa, čo tu máme. Máme tu nejakú main metódu, v ktorej mám string builder a mám tu číslo. Hej, toto je primitívny dátový typ a toto je referenčný dátový typ. To si zapamätajme. Ďalej, máme tu výpis. Vypíšem si premenné dátum, dačo a v číslo. Teraz mám tu dve metódy nachystané, ktoré mi majú zmeniť tieto hodnoty. Zatiaľ sú void, takže nič nevracajú. A to si postupne prejdeme, že čo, ako, prečo, za čo. Takže tu keď napíšem, že zmeň takto. Čo chcem, je zavolať si metódu zmeň na obidve, na string builder, na integer a potom vypísať, a čo sa zmení. Takže mám zmeň, dám sem to dačo zmeň, dáme to naše číslo. Takže teraz keď to spustím, čo by sa malo stať? Nič, to isté. Hej, lebo tu ešte sa nič nedeje. Takže mám premenu dačo, mám číslo. Vložím ich do zmeň, tu ešte sa nič s nimi nedeje a potom sa majú vypísať. Poďme si tu najprv dať nejaké zmeny. Takže zoberiem si tu našu string builder. Takže táto premena dačo, keď sa dáva do metódy zmeň, dáva sa tam jej adresa, lebo je to referenčný dátový typ, takže adresa. Tá adresa sa vloží do tejto premenej. Takže táto premena, aj táto premena, táto, obidve ukazujú na ten istý objekt, tento. Hej, takže obidve ukazujú na ten istý objekt. Teraz, ak spravím niečo takéto, že appendnem, to znamená, že pridám na koniec nášho reťazca niečo takéto, tak čo by sa malo stať, keď spustím znovu tento program? Porozmýšľajte, čo by sa malo stať. Ak sem vošla referenčný dátový typ do zmeň, tu som niečo dal, ale nemám tu žiaden že return, ako sme si takedy, že vrátim späť niečo, čo tu spravím, hej. Nemám tu nič. Takže tu mi to ani nevchádza do nejakej premenej predtým. Proste, čo sa stane? Spustíme si to. Takže stalo sa presne toto. Takže kto toto tušil, tak mal pravdu, že ak predávam referenciu do metódy, nepotrebujem mať návratovú hodnotu, ak chcem vracať tú istú hodnotu. Je to preto, lebo je to referencia. Tak dúfam, že tomu rozumieme. Ešte raz to radšej poviem. Vytvoril som si objekt. Objekt, to je referenčný dátový typ string builder, ktorý má hodnotu dačo, hej. Je to proste nejaký string builder a má dačo, je to referencia. Potom v premennej dačo sa uchováva adresa na tento objekt. Takže tam je iba adresa na tento objekt. Ten objekt je raz v pamäti. Hej. Ak to niekto nerozumie ešte, tak video číslo 3. Java 3. Hej. Pozrite si na kanály. Takže tu sa predá adresa a tá adresa sa odloží na toto miesto. Takže aj táto premena s, aj táto premena dačo ukazuje na to isté miesto v pamäti, kde máme tento náš objekt string builder. Takže teraz, ak pristupujem s.dačo, alebo tak je to isté, ako keby som dal tu dačo bodka, hej. Pristupujem k tomu istému objektu. Ak ho zmením tu, zmení sa aj tu. Dobre. Ak to môžeme vidieť tu, hej, že vložil som ho tam, tu sa niečo zmenilo, ale tu vypíšem premenu dačo. Nevypísal som premenu s, vypísal som premenu dačo. A ako vidíme, tak sa vypísala tá zmenená. Hej. Ale tu, keď niečo spravím s tým ičkom, napríklad k nemu pridátam 10, tak dokonca tu mám ešte aj chybu, hej, že to není nejaký statement. Takto, musím dať i sa rovná i plus 10. Hej.
Tu nám je jasné, že sa to ani nepoužíva, že do ničoho sa už neprihádza to, neprihádzuje. Ale skúsime to spustiť, hej. Mám tu číslo, je to 5. Hodím mu sem, keďže je to primitívny dátový typ, tak sa tam hodí jej kópia. Nie tá istá, vlastne to nie je to isté, čo je číslo, je to kópia toho čísla. Hej, tá kópia čísla sa hodí do tejto premennej a tu ona si už žije vlastným životom. Takže keď toto spustím, tak keby to pracovalo takisto ako toto, tak by sa nám malo vypísať číslo 15. Ale vypísalo sa číslo 5. Dobre, tu by som musel, ak chcem tu zmeniť tú hodnotu 5 a chcem, aby sa mi to vrátilo do tohto premenej z tej číslo, tak musím spraviť čo? Porozmýšľajte. Do tejto metódy musím dať návratovú hodnotu. Takže už to nebude void, teda že nevracia nič, ale vracia integer. Teraz dáme return, dáme sem ičko. Takže vraciam ičko. Hej, takže táto metóda zmeň vráti ičko. Takže toto číslo 5 mi vojde sem do tejto metódy. Tu sa mi to zväčší o 10 a vráti sa mi to. Ale kam sa mi to vráti? Tu by malo v niečom byť, že tu sa mi to vracia. Ale tu nič nemám. Takže ak to spustím, aj keď som si dal return, tak je to stále 5, lebo tá hodnota zmenená sa mi nikde nevrátila. Hej. Musel by som dať niečo takéto. Číslo sa rovná zmeň číslo. A už je to 15. Hej? Lebo som predával kópiu čísla. Takže 5 som pridal tu, že do premenné číslo chcem vložiť zmeň číslo. Zavolá sa metóda zmeň. Túto 5 mi skopíruje do ička. Pridá k tomu 10, vráti toto ičko, teda 15. A potom v čísle sa už nebude tam 5, ale sa to prepíše na 15. Hej? Je to proste iné. Takže kto ešte stále nerozumie, tak napíšte do komentáru, že čo presne nerozumiete a ešte si pozrite video číslo 3 Java. Takže dúfam, že je to takto jasné. Čaute.